Ahojte, vítajte opäť na kanáli STHOLIK. Vítajte v novom roku 2019. Dnešné video bude také možno filozofické, bude rozmýšľajúce, bude bilancujúce a budem sa snažiť možno o nejakú prognózu, ale možno aj o nejaké vysvetlenie, o čom je môj kanál a kam smeruje. Ak sledujete môj kanál dlhšie, tak ste si zrejme všimli, že možno veľakrát sa nezhoduje s nejakými vašimi predstavami o tom, ako by mal fungovať, že mnohí mi vyčítate, alebo všimla som si, že píšete, že prečo nedávam linky na nejaké produkty, že má slabo počuť, že nemám mikrofón. Určite všetci viete už, teda, ktorí ma sledujete, že nemám nejaké špičkové zariadenie, na ktoré nahrávam tieto videá. Mám obyčajný iPhone, sedím v kuchyni, na knižkách a na krabici od vína mám položený teda iPhone a ak je v mojej kuchyni tma, čo teda v januári, lebo dnes je presne 1. januára 2019, tak čo v januári zvyčajne býva, tak si sem nosievam ešte jednu lampu z obývačky, ktorou si trocha prisvietím. Nepoužívam žiadne filtre, naozaj mám starý 150-ročný počítač, ktorý je pomalý, ale momentálne to mne takto vyhovuje a nič na tom nechcem meniť. A pardon, ale mám dosť vykričané hlasivky, lebo včera sme oslavovali nový rok aj podivným vykrikovaním a spievaním. Takže nechcem hovorím na tom nič meniť, pretože toto som ja a ja vám nepredávam žiadny konštrukt, žiadny super špičkový dokonalý produkt, ja nič nepredávam, ja vám dávam seba. Mňa v momentálnej nejakej nálade, v momentálnom rozpoložení a to nie je dokonalé, ale je autentické, takže berte alebo nechajte tak. Čo sa týka nejakých pridávaní, linkov k produktom, znova nepovažujem to za dôležité, pretože môjim kanálom, a to si uvedomujem za pochodu, hej, aby ste tomu rozumeli, to nebolo tak, že ja som sa jedného dňa zobudila a teraz proste som mala celú nalinkovanú cestu STHOLIKA, čo tým chcem dosiahnuť, ako to bude vyzerať, všetko som to mala hotové. Je to proces, ja to sama objavujem to tým, že sama sebe kladiem nejaké otázky, tým, že robím to, čo ma baví, ale stále to nie je uzavretá vec, stále to nie je hotový produkt, ktorý by som vám takto na tácke nejako predložila a nech sa páči, ponúknite sa a budem na tom treba zarábať. Nemám to nejako ja vymyslené, len sa za pochodu hovorím, učím sama na sebe, že čo mi vyhovuje, čo už asi nie a takýmito práve otázkami som prišla na to, že ja sa nechcem upísať žiadnej jednej konkrétnej značke, že ja nechcem byť ako všetci prosto blogeri naokolo, ktorí vám ponúkajú nejaké generické obrázky nejakých produktov, ktoré si kúpili, nedajú vám vlastne žiadnu podrobnejšiu analýzu o tom, čo sa im na nich páči, hneď sú tam proste nafúkané značky, s ktorými spolupracujú, tie im produkty posielajú. Je to všetko fajn a ani ja sa samozrejme nebránim do budúcna tomu, že niekedy to možno bude takto môcť vyzerať, alebo že niektoré z tých značiek ma oslovujú, pretože aj o tom je teda môj kanál, že ak nájdem niečo, čo si myslím, že je super, tak to poviem. Ale dôležitý je ten proces a dôležité je to, že vlastne, aby som sa aj ja mohla nejako sama pozrieť na seba. A hovorím, momentálne som v takom štádiu, že dávať linky na nejaké produkty, ktoré kúpite, nepovažujem za najdôležitejšie alebo za to, o čom je môj kanál. Môj kanál je o informáciách a môj kanál je aj o tom, aby sa ľudia možno prebrali, zobudili, neočakávali, že im budem robiť sekretárku a vyhľadávať prosto veci. Chcem, aby ste trocha viac rozmýšľali, aby vôbec národ, ľudia, ktorí sledujú videá na YouTube, trocha viac rozmýšľali, aby, ja viem, že všetci zápasíme s časom, ale musíte si uvedomiť, a ja si to uvedomujem, že pre veci, ktoré sú pre mňa dôležité, ja si čas nájdem. A určite to máte tak aj vy, určite možno míňate čas na hlúposti a nevenujete ho tomu, aby ste sa pozreli možno na niektoré veci do hĺbky.
To je to, čo je pre mňa dôležité, to je to, čo je pre mňa smerodajné, naozaj zistiť si o veciach, ktoré ma zaujímajú, zistiť si o nich viac, ergo venovať im čas, venovať tomu čas, venovať sa trocha bádaniu, prebudiť v sebe prosto nejakého ducha, niečo sa učiť. Pretože mám pocit, že mnohí ľudia z toho publika, nehovorím, že len môjho, ale celkovo publika, ktoré sleduje video obsah na YouTube, že sú ako námesační, že vôbec neuvažujú, chcú instantné informácie, chcú rýchlo prísť k nejakému záveru, rýchlo vyriešiť nejaký svoj problém. Mám akné, kliknem si na video, je tam nejaký link na nejakú vodičku, na nejaký krém, okamžite objednávam, nakupujem. Prosto nechcú tomu venovať čas, ale naozaj učenie sa o niečom, niečomu vyžaduje čas. Takže na mom kanáli to inak nebude, aspoň zatiaľ, pretože ja si svoj čas strážim a musím si ho veľmi precízne rozdeľovať medzi starostlivosť o seba a svoje zdravie, prácu a veci, ktoré sú naozaj dôležité a až niekde tam ďalej je fungovanie a obhospodarovanie tohto kanála a dávanie linkov k nejakým produktom. Pre mňa, hovorím, je prioritná a prvoradá informácia povedať vám to, čo považujem za dôležité, a už prosto popisky k tomu ma to zdržiava. Nemám na to sekretárku, všetko to musím robiť ja, takže vás znova prosím, aby ste to rešpektovali. A na záver možno najdôležitejšia časť tohto videa, a to je poďakovanie. Poďakovanie tým z vás, ktorí ma podporujete, ktorým sa páči to, čo robím a to, ako to robím. Veľmi si to vážim a je to veľmi povzbudzujúce, pretože znova hovorím, môj kanál alebo táto moja aktivita je, ja si aspoň myslím alebo nazdávam sa istou formou dobrovoľníctva a veľmi často bojujem s vyhorením, bojujem s nejakým vlastne sebaspytovaním sa, že či to vlastne má celý zmysel, akože vlievať do toho nejakú energiu a sedieť na tom zadku pri tom počítači alebo takto pred iPhoneom a potom tráviť znova čas na zadku pri počítači, kým to postrihám, keď vlastne za to nemáte žiadny iný benefit okrem nejakého spomínaného ďakujem napísaného alebo no vysloveného nie, lebo zatiaľ iný kontakt než písomný s vami ostatnými nemám, ale znova sa vždy potom vrátim k nejakej takej podstate tomu, že sama sebe položím otázku, že prečo vlastne tento kanál vznikol. A to je práve dôvod, ktorý ma zatiaľ drží pri živote a dôvod, prečo to celé robím, napriek tomu, že nie sú z toho nejaké benefity, že to odo mňa len berie, či už energetické zdroje, pretože vysielať to si vyžaduje nejakú energiu. Každý, kto pracuje v televízii, tak vám to povie, že je to práca veľmi náročná, psychicky najmä, ale samozrejme aj fyzicky, pretože musíte potláčať svoje prirodzené fyziologické prejavy, keď ste pred kamerou. Takže znova toto ďalej živí, teda ešte aj v súkromí, v nejakom svojom blogerskom živote, dáva to zabrať. Aj práve preto nepublikujem možno v pravidelných intervaloch. Nie je to dokonalý stroj, ktorý by šľapal a pravidelne vám, tak ako nejaké programy, ktoré sledujete v televízii alebo časopisy, ktoré si kupujete, ktoré by vlastne spĺňali nejakú normu, to, čo od toho očakávate. Ale musíte si uvedomiť, že tam to funguje z nejakých dôvodov. Tam to funguje, pretože je za tým tým ľudí, tam to funguje, pretože je to pre tých ľudí práca, je to pravidelné a funguje to preto, lebo vy za to platíte. Za toto neplatíte, vlastne robím to, pretože je to moja dobrá vôľa, ale znova sa teda okľukov dostám k tomu, že prečo to robím. A to je to, že mne ako mladej osobe veľmi chýbali informácie. A v beauty svete je veľmi veľká tendencia, že nikto neočakáva, že tam položíte niekomu nejakú fundovanú otázku. Očakáva sa, že sa nejako bezúzdne, bezmyšlienkovite natchnete pre nejaký produkt, lebo má krásny obal, pretože vám povedali, že je super úžasný, pretože ste si prečítali tie vágne marketingové keci o ňom, ale neočakáva sa, že niekto bude kopať hlbšie, že niekto bude proste drzý, že to bude problematizovať, že to bude relativizovať. To sa v beauty svete krémov a takých tých hýčkajúcich nejakých formuliek sa to neočakáva.
A práve preto je to aj pre novinára, akože do toho nejak celého rýpať a nejak to problematizovať ťažké, pretože je to taká téma alebo oblasť, ktorú ľudia majú tendenciu znevažovať, vysmievať sa jej, že oh bože, no nejaké krémy, čo tam už za žurnalistiku ty akože môžeš vymyslieť. Áno, tak oproti tomu, že niekto poukazuje na závažné kauzy spoločnosti, je naozaj odhaľovanie pravej podstaty ingrediencií v nejakom kréme. Je to ozaj, teda nedá sa to porovnávať, ale napriek tomu to je to, čo mňa zaujíma a baví a ja sama som ako mladý človek, ktorý trpel nejakým kožným ochorením, ktorý trpel akné, ja sama, mne to chýbalo. V časopisoch som nachádzala len same takéto generické informácie, ktoré som nemohla považovať za relevantné a zistila som to tou ťažšou cestou, zistila som to tým, že som až keď som na ne minula peniaze, že vlastne nefungujú a že možno aj fungujú, ale neviem ako ich používať, že potrebujem skrátka vedieť viac. A toto celé to odštartovalo a práve moja práca by chcela byť benefitom vlastne pre všetkých tých ľudí, ktorí chcú vedieť o veciach viac. A myslím si, že tu už je na čase to ukončiť, uzavrieť a znova vám len poďakovať tým, ktorých tento spôsob a štýl práce baví, ktorým sa páči a ktorý máte pocit, že vám to niečo dáva. Tak aj keď je vás 10 a pol, tak myslím si, že má zmysel to pre vás robiť a budem sa snažiť v tom pokračovať aj v roku 2019, ale znova prijímajte to tak, ako to je, že to nie je dokonalé a nebude to pravdepodobne dokonalé ešte veľmi dlho, pretože ani ja nie som dokonalá. Ďakujem vám za pozornosť, želám vám všetkým všetko najlepšie v roku 2019, aby ste boli prebudení a bdeli, sa cítim teraz jak jehovistka trošku s touto kázňou, ale naozaj vám želám, aby ste rozmýšľali, sebaspytovali sa, ale pri tom rozume nezabúdali ani na cit. A želám vám tak ako vždy po každom z mojich videí krásnu a zdravú pleť. Majte sa krásne, teším sa na vás niekedy na budúce. Ahojte.